Alvika patrí medzi tie stolové odrody viniča, ktoré zajmú už na prvý pohľad. Je to veľmi perspektívna skorá modrá odroda s elegantnými strapcami, veľkými podlovastými bobuľami a atraktívnym vzhľadom, ktorý jej dáva vysokú trhovú hodnotu. Vznikla krížením odrôd Talizman a Velika, z ktorých si priniesla silný rast, veľkoplodosť, dobrú vitalitu a výborný potenciál pre pestovanie v záhradách aj v menších vinohradníckych výsadbách. Rast alviky je silný a výhony dobre vyzrievajú po celej svojej dĺžke. To je dôležité nielen pre pravidelnú rodivosť, ale aj pre dobrú odolnosť rastliny počas zimného obdobia. Odroda má obojpohlavný kvet, takže je samoopelivá a nepotrebuje ďalšiu odrodu iba kvôli opeleniu. Veľkou výhodou je aj to, že bobule v strapcoch nehráškovatejú. Strapce preto pôsobia vyrovnane, plno a veľmi esteticky. Alvika dozrieva skoro, zvyčajne v druhej polovici augusta. Od začiatku vegetácie po zrelosť potrebuje približne 115 až 125 dní. V čase, keď leto ešte naplno vrcholí, dokáže prinášať krásne vyfarbené strapce, ktoré pôsobia veľmi elegantne a lákavo. Strapce sú veľké, širokokónické, stredne husté až riedke, vďaka čomu majú bobule dostatok priestoru na rovnomerný vývoj. Bežná hmotnosť strapcov sa pohybuje približne od 600 do 900 gramov, no na starších kroch s dostatkom viacročného dreva môžu jednotlivé strapce dorásť až do hmotnosti okolo 2 kg. Jednou z najväčších predností alviky sú jej bobule. Sú veľmi veľké, podlhovasté, vyrovnané a v strapci sa nedeformujú. Jedna bobuľa môže mať hmotnosť približne 20 až 25 gramov a dosahovať dĺžku okolo 42 mm a šírku 26 mm. Ich fialovo-modrá farba s jemným voskovým povlakom dodáva strapcom ušľachtilý a atraktívny vzhľad. Pevná šupka pomáha bobuliam udržať tvar a zároveň ich chráni pred poškodením osami, čo je pri stolovom viniči veľmi praktická vlastnosť. Dužina alviky je stredne hustá, chrumkavá, aromatická a príjemne šťavnatá. Chuť je harmonická, sladká a vysoko hodnotená. Bobule dobre akumulujú cukor a pri plnej zrelosti dosahujú cukornatosť približne 19 až 21 stupňov normalizovaného muštomeru. Vďaka tomu pôsobia plne, príjemne sladko a sú vhodné najmä na priamu konzumáciu v čerstvom stave. Ďalšou cennou vlastnosťou tejto odrody je, že zrelé strapce môžu zostať dlhší čas visieť na kroch bez výraznej straty kvality. Bobule pritom nestrácajú vodu, zachovávajú si pekný vzhľad, konzistenciu aj chuť. Pre pestovateľa je to veľká výhoda, pretože úrodu nemusí obrať naraz a môže si čerstvé hrozno vychutnávať postupne. Alvika je cenená aj pre vysokú odolnosť voči hubovým chorobám a dobrú mrazu vzdornosť. Napriek tomu najlepšie výsledky dosahuje na slnečnom, teplom a vzdušnom stanovišti, kde má dostatok priestoru, pevnú oporu a správne vedenie. Pri vhodnej starostlivosti sa dokáže odvďačiť vysokou úrodou, krásnymi strapcami a bobuľami výbornej chuti. Alvika je preto odroda, ktorá v sebe spája skoré dozrievanie, vysokú úrodnosť, atraktívny vzhľad, príjemnú chuť a dobrú pestovateľskú spoľahlivosť. Pre záhradkára aj pestovateľa predstavuje moderný stolový vinič, ktorý môže byť nielen ozdobou výsadby, ale aj zdrojom kvalitného a chutného hrozna.